pokračuje vzácnym hosťom Milka Vášiarová, k nám prišla, pretože v obrovský úspech zožal jej film, teda film, v ktorom stvárnila hlavnú úlohu. Film sa volá Eva Nová a stvárňuje tam alkoholičku bývalú, ktorá si hľadá cestu opäť k svojmu synovi. Ako sa jej hralo, a ja len pripomínam, že v Toronte bol festival, na ktorom získali cenu filmovej kritiky Fipresky. Takže aké to bolo, pani Milka? Dobré ráno. Poďte medzi nás. Ďakujem pekne. My tak, keď môžeme na úvod ešte akože srdečná gratulácia, pretože bolo to úžasné. Ďakujem. S kvetinkami, poďte si k nám sadkať. Ďakujem. Nech sa páči. Dobré ráno, deti, ahojte. Pozdravíme na hlavu. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, tak vítajte. U nás sme radi, že teda aj po takej náročnej ceste, pretože v noci ste len prišli, trošku ste sa prespali a prišli ste k nám. Áno, ale ja som nebola v noci v Toronte, ja som prišla z Dolného Kubína, ale tam som včera večer hrala. Ako vnímate vlastne to ocenenie, lebo z pohľadu herca možno, ktorý má na konte už tých filmov a aj ocenenie neurekol? No tak to poteší všetko, tak samozrejme, že keď som počula rozradostený hlas režisera, ktorý to vedel už asi 24 hodín dopredu, Markoško, tak ja som nebola v Toronte, lebo začala už divadelná sezóna, takže ja som mala oprašovačky v divadle aj všetko, tak to sa nedalo už zariadiť, ak som tam šla, no ale tak mala som tam priateľov, ktorí mi to všetko zreferujú, pretože práve včera prišli z Toronta na Slovensko, takže teším sa, že mi to porozprávajú, aké to tam všetko bolo. Aj s Markom Škopom sa stretnem a budem mi to teda referovať, čo ako. My sme niekde čítali, že vlastne pre vás to bola taká trošku šoková terapia, keď ste začali čítať scenár k tomuto filmu, k prvotine vlastne takejto filmovej, pretože... No, tak musím povedať, že režisér Marko Škop je neuveriteľne dôsledný a dôkladný človek, tým si ma veľmi získal, okrem toho, že je to krásny mladý muž, takže všetko bolo v poriadku, ale ten scenár prišiel mnohými všelijakými peripetiami a určite najmenej 3 alebo 4 roky ho chystá. Marko, takže on je známy ako dokumentarista. On je známy po svete už ako dokumentarista. A toto je jeho prvý hraný film. Nebolo tam také, že ako to celé dopadne, keď predsa je to úplne iný žáner? Tak vždy je to o tom, ako to celé dopadne. Vždy. Či je to divadlo, či je to film, tak... Ja som sa tak veľmi potešila, keď som počula ten hlas plný energie a hovoril mi to. No a potom kameramanom je pán Jan Meliš. No a moji kolegovia hlavne, syna mi hrá Milan Ondri, tak ten tiež má telefonáty, takže mi volal hneď a bol celý prešťastný, ale hráme tam ešte viacerý hrá. Aniko Bargová hrá moju nevestu, hrajú deti. Mám vnúčata, takže tak je to v podstate film o rodine, ale je to film o skrachovanom živote a o tom, ako mnohí, a sa nám to stane v živote častokrát, že ideme dolu. No a tak z toho dna sa potom snažíme. Hore. Áno, tak uvidíme. A ten film je tak trochu z hereckého prostredia. Je trochu, ona je herečka. Príbeh herečky. Ona je... stará, skrachovaná herečka, dalo by sa povedať. A to znamená, že bolo to aj bližšie možno k tomu, že vžiť sa do postavy? Ale áno, tak človek pozná mnoho takýchto osudov v našom povolaní. Vo vašom povolaní ale nie je jednoduché ostať na výslni a stále, pretože vám tie ponuky prichádzajú. Vy sa nemôžete sťažovať na to, že budem doma oddychovať, pretože stále vás volajú. Ale veď ja sa ani nesťažujem. Nie, tak je to taká náhoda, že teší ma to, že ešte môžem pracovať. Aj v Čechách máte veľa ponúk? Aj tam, áno, aj tam hrávame. Chodíme tam hrávať pravidelne. Takže je to také, je to pre mňa veľmi dobré. Je to taký elixír života pre mňa. Možno, vy keď to tak rekapitulujete v hlave, pamätáte si aj na prvý film? Lebo toto je v zásade posledný, o ktorom sme hovorili. Tak to si pamätám samozrejme najviac. To bol prvý budovateľský prvý širokouhlý slovenský film. A volá sa Na pochode sa vždy nespieva. A točil sa striedavo, myslím, v Šali a v Seredi, alebo to presne neviem, lebo tú otázku som nečakala, ale je to asi tak, že stavali sa tieto fabriky. V Šali je veľká, myslím, že aj v Seredi, takže tam sme točili, bývali sme v Trnave a ja som tam hrala takú, že sekretárku.
No, tak to bola prvá rola. A potom druhú rolu mi ponúkol režisér Krejčík po filme Polnočná uša. A keby ste si z toho celého spektra filmov, pretože ja keď som si ich vylistoval, to sa nedá ani na A4 vytlačiť, lebo ich je toľko, mali vybrať, že tak tento ma chytil na srdce najviac. Možno preto, s kým ste hrali, pretože aj tých hviezd okolo vás bolo rovnako veľa. Existuje vôbec nejaký taký, že toto je moje najviac? Ja si až také tie výbery nerobím, nie. Ale že by som povedal, vždy v podstate to, čo je bolo teraz, tak teraz mi dala najviac zabrať tá Eva Nová, takže myslím na to. Ale už som medzi tým točila zase prvýkrát akože pre slovenskú televíziu Rozprávku. To sme robili teraz v lete. Ale ja si tak akože to najmilejšie, to si nevyberám. Skôr viem, že ktorí režiséri ma posunuli ďalej v tej mojej profesii. A ako to bolo v tomto prípade s týmto mladým režisérom? Má aj on čo ešte vás učiť v tom zmysle, že posunú niekam vaše herecké umenie? Tak určite, veď to ide taká energia. Ja mám veľké šťastie, že pracujem stále s mladými ľuďmi. Uh-huh. V podstate s mojimi študentami hrávam. A títo mladí režiséri, tak napríklad aj Honzo Hřebík, však on je vo veku môjho syna. Uh-huh. Takže je to vždy taký dar, že prídem do štábu, kde je strašne veľa energie, mladé energie. A keď sú ešte k tomu talentovaní a sú dobrí, tak to je veľký zážitok. Ešte chcel od vás niečo ako skúsenej dobrej herečky, že nie, tak toto nehrajte, musíte to hrať inak. Určite, on má svoju veľmi presnú predstavu. Aha. A tak som vždy čakala, viete, že niekedy sa robí mnoho opakovačiek a nie a stále nie to natočiť. Potom som už pochopila, že čo asi chce, že keď to ešte stále vracia naspäť. Stále nie naspäť, je ono, pretože veľa detailov je na vašu tvár. Píše, Marko píše, dostala som niektoré tie kritiky, tak taká najväčšia kritika, ktorá ma zaujala, bola v tom slávnom časopise Variety, viete, to je americká. No a je tam podrobná kritika toho filmu. A pozrite, teda recenzia. Hej, áno, no tak sa to veľmi teším. Dobre, asi bude pozerať ten film s pozitívnou kritikou. S Milkou Vášariovou, s ktorou sa rozprávame o jej úspechu vo filme v Toronte, pretože vyhrali naozaj cenu filmovej kritiky len pred pár dňami. Ale v zásade to asi nie je to najpodstatnejšie, keď to tak správne chápem, pretože doteraz sme sa rozprávali o tom, že divadlo, ľudia, energia. No áno, tak divadlo je môj chlieb každodenný. Tak to je, tie filmy to sú len také čerešničky, že to točím, keď mám voľno cez prázdniny. Tak, alebo ešte tak dobieham do sezóny a dotočím film. Aj tento film sme točili presne pred rokom. Točili sme v októbri, okolí Sabinova na východe. A v letných šatách som to celé odohrala. Tak akože to mám takú veľmi intenzívnu spomienku, že som hrala leto vlastne ešte a v tých letných šatách, no ale dievčatá ma palili a starali sa o mňa celý štát, takže to bolo veľmi milé.